Herec a moderátor Štefan Skrúcaný sa vo svojich 59 rokoch stane otcom. V Ružomberku, kde spieval a moderoval charitatívny program, nám prezradil, že starostlivosť o bábätko zvláda na jednotku. Pre nás samotných to bol taký pozitívny šok. Štefan sa už po štvrtýkrát stane otcom s manželkou Erikou Judíniovou. Čakajú prvé dieťa. To bude dievčatko. Takže ja si vyrovnám skore, bude mať dvaja chlapci, dve dievčatá. Aké však bábätku dajú meno? To ešte nevedia. To vám nemôžem povedať. Ešte o ňom polemizujeme. Dieťatko sa má narodiť na jar. Bude mať niekde na prelome mája a júna s mojou Erikou. A zdá sa, že Štefan bude otcom na pohľadanie. Ja mám sestry dvojičky, 11 rokov mladšie odo mňa, čiže ja som mal 12-13, keď som ich prebaloval, krmil a vodil do jaslí, do škôlky. Čiže keď som to zvládol v 12, tak to dnes dám hlavou zadnou. No a o tom, že Štefan je do Eriky zamilovaný, niet pochýb. Mám rád Eriku a všetkých ľudí dobrej vôle. Z Ružomberka Eliška Prečová, televízia JOJ.